Zdravím priatelia, moje meno je Miro Hospodár. Dovolte mi, aby som vám predstavil jednu úžasnú súťaž, ktorú vyhlasila spoločnosť Genes na mesiac október a november 2015. Súťaž začína 1. októbra 2015 a končí 30. novembra 2015. Pre túto súťaž sú nasledovné podmienky. S tímom zrealizovať v obrate 11 250 bodov a dosiahnuť pozíciu Zafír, to je 12 obchodných partnerov a každému pomôcť získať 2 obchodných partnerov. Ak tieto dve podmienky splníte, v decembri dostanete odmenu $6,000. Samozrejme, ale počas tých 2 mesiacov môžete získať ešte odmenu tzv. Cyklusov. Jeden cyklus binárny je 900 bodov a za 900 bodov vám firma zaplatí $35, čiže to bude druhá odmena. A tretia odmena bude provízia, ktorú získate za každého z tých 12 obchodných partnerov. Okrem toho prebieha ešte jedna super súťaž, zároveň, ktorá začala 1. septembra 2015 a končí 31. januára 2016. Jedná sa o plavbu druhou najväčšou loďou po Stredozemnom mori na jeden týždeň, kde sa môžete klasifikovať ako súťaž plavba loďou. Táto súťaž prebieha od 1. septembra 2015 do 31. januára 2016 a na tú loď sa môžete dostať sám alebo aj s partnerom, manžel, manželka, priateľ, priateľka s dieťaťom. Samozrejme, ak splníte túto súťaž, ktorá trvá do konca novembra 2015, tak zároveň splníte aj podmienky na túto súťaž. Čiže to by bola už 4. vaša odmena. Vy keď sa zaregistrujete týmto balíkom Ambassador, bude vás to stať v priemere 1,000 eur a získate 16 produktov za 70% z veľkoobchodnej ceny. To znamená, že o 30% budete mať tento produkt lacnejšie, ako keby ste si ho kupovali mimo toho balíka. No a ako to vyzerá vybudovanie tejto súťaži? Mnohí si poviete, je to ťažké, nedá sa to splniť. Absolútne nemáte z toho obavy. Nebudete na to sami, pomôžeme vám. A získať 12 partnerov za 2 mesiace sa v pohode dá, pretože to pôjde o ľudí, ktorých oslovia produkty spoločnosti Genes, osloví ich táto odmena, prípadne tento zájazd, jak sa hovorí, za jednu prácu dostanete 4-krát zaplatené a samozrejme vás tu aj osloví to, že vám to môže totálne zmeniť život. Takže ako to bude vyzerať? Vy sa rozhodnete vstúpiť do biznisu týmto balíkom Ambassador a teraz si budete hľadať 12 obchodných partnerov našou pomocou. Čiže to bude jeden obchodný partner, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Čo sa stane? Vy za 12 obchodných partnerov získate 12 krát 500 bodov. Zároveň ale získate províziu a to bude 12 krát 250 USD, dolárov. Druhá vec, potrebujete každému vašemu partnerovi získať 2 obchodných partnerov, čiže to bude 1, 2, 3, 4, 5, 6 obchodný partner, 7 obchodný partner a tak ďalej až po toho 12. Získate teraz svojich vlastných 12 obchodných partnerov. Získate 24 obchodných partnerov, ktorým ste pomohli týmto 12 a vlastne budete mať v skutočnosti v obchodnom týme 36 obchodných partnerov. Za týchto červených partnerov získajú zelení partneri po $500 a plus získajú 1000 bodov. Samozrejme prebehne jeden cyklus, tak ešte získajú ďalších $35. Čiže každý váš zelený partner za svojich 2 červených partnerov získa $535 a 1000 bodov. To už ho môže klasifikovať na túto súťaž a takisto hoci ktorý z tých zelených partnerov, hoci ktorý z tých červených partnerov môže kedykoľvek sa do tejto súťaže v priebehu týchto 2 mesiacov zapojiť. To znamená, že aj keby vstúpil v polovičke novembra, kľudne môžete tieto podmienky splniť.
Vy samozrejme za týchto červených partnerov tiež získate za každého 500 bodov, čiže to bude 24 krát 500 bodov. No a poďme sa teraz pozrieť, či sme splnili podmienky na tú súťaž. Takže prvá podmienka bola pozícia Zafír, 12 priamých, to sú tí naši zelení, a 12x2, 24 červených partnerov. Túto podmienku sme splnili. Druhá podmienka bolo získať 11 250 bodov. Ak zoberieme, 12 a 24 je 36 bodov krát 500, hej, čiže 36 bodov krát 500, vyjde nám, že sme získali 18 500 bodov, stačilo nám získať 11 000, čiže sme splnili aj tú druhú podmienku a tým pádom máme nárok dostať $6,000 odmenu. Ja som hovoril samozrejme, že za jeden binárny cyklus, ktorý je 900 bodov, máme $35. Ak si porátame 18 000 deleno 900, vyjde nám, že máme 20 binárnych cyklov, za každý máme $35, čiže sme zarobili spolu $700. Ak si to teraz všetko zrátame, tak zistíme, že sme zarobili $700 za binárne cykly. 12 x 250, to je $3,000 za našich 12 priamých. Čiže toto sú cykly, toto sú naši 12 priamy. A tretia provízia je tá odmena $6,000. Dokopy je to 9700, tu je odmena, $9,700. A okrem toho, že máte v týme 36 ľudí, okrem toho, že ste zarobili v decembri $9,700, urobili ste si krásne Vianoce, zároveň ste sa kvalifikovali na súťaž plavba loďou po Stredozemnom mori, čiže ste za jednu prácu získali 4 odmeny. Wow, to je fantázia. A berte tak, že nie ste na to sami, ale že sme tu my, ktorí vám pomôžeme, celý náš tím v Prešove. A chcem povedať ešte jednu vec, že hoci ktorý z tých vašich 36 partnerov sa opäť môže zapojiť do tejto súťaže, a s našou pomocou a s vašou pomocou môže zarobiť nielen tieto peniaze, ale môže sa aj kvalifikovať na plavbu jednou prekrásnou veľkou loďou. Je to perfektná, krásna dovolenka po Stredozemnom mori. Priatelia, z mojej strany je to všetko. Ja vám držím prsty, aby ste sa správne rozhodli a verte, že môže to byť prvý krok k tzv. Finančnej slobode. Krásny deň.